Štefan, čo to trepeš? Ako to, že nemáš kde zaparkovať? No, tak zaparkuj na námestí pri fontáne. Tam je taký pekný plac. No? Ani sa odtiaľ nepohni. Nie, že pôjdeš na, na tresku ako minule. Zostaneš pri helikoptére až do odvolania. Biznis. Jose! Jose! Čo ti to tu smrdí? Ale trošku sa mi pripálila paella. Paella? No je čo, taká pečená guma, lebo to tak aj smrdí. Čo by došla mi biela rýža, tak robím taký experiment. Dal som tam tú vysokohorskú kanadskú čiernu, tak... Ja... Názor, chlopi! Čo to tu šmerdí? Co si gumu palil? Ale čo by rýža? Čierna, vysokohorská, taká čierna ako jeho biznis. Čo si dáš, čo? Zrob mi supravičku. Čo ti mám? Supravičku, pivo i zaprášku. Oj, beháme, beháme, beháme. Taký veľký prípad, teraz riešime veľký prípad. Prípad, ešte poslanie máme. Ozaj? Aký prípad? No, tá po celý mese zo motoroch normálne gumy miznú, hej? Nie. Tá gumová mafia tu originál vyčíňa. Čo pekne gumová mafia? Kto by kradol gumy? Nejaká guma? Kiki. No, a... Aké máte to poslanie, čo? Jo, no toto si ja nemôžem prezrádiť, čo toto podlieha prísnemu utajeniu, nie? A sa vám dajú nejaké prísne utajenie? Teraz, keď sa má prísne oný olympijský oheň. A toto ty skáde znaš? A skáde, skáde, no. To bolo o 12. hlavných správach, no. Celá trasa, kadiaľ pôjde. A keby si bol trošičku vnímavý, tak by si vedel, že odčiaľ to pôjde rovno do Tatier. Bude horieť v mojom Grand Hoteli. A Rusi naň budú stáť v rade ako pred mauzóleom na Lenina. Čekaj, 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 čekaj. Ale my ho máme originál pomáhac a chraníc. A potom ide rovno do Atenoch. No, ja pôjde. Ja si iba odpálim. A jeden pôjde do Tatier a druhý do Grécka. Na čo by som inak premenúval môj Grand Hotel Rizostrovit na Grand Hotel Atény.